Čaute. Jak sa chcete pripojit na modelovaný server? Cez launcher. No dobre. Stiahnite si Forge. Google alebo z... ja neviem, čo máte. Potom chodíte do Minecraftu, kde si zapínate tú verziu. Chodíte tu na mody. Chodíte tu na mody. Mods, TL mods, nie mod packy, ale mod. Dáte si vytvoriť. Máte aký názov, neviem aký. A verzia 1.20.1 Forge. Vy si dáte vytvoriť a dáme rušiť browser. No, potom si stiahnete proste úplne všetky tieto mody. To bude v komentároch, bude také, alebo v popise to bude také hodené. No, tak budete mať hotové, si zapnete a uvidíme sa na Minecrafte. No, už som späť, už som zapol Minecraft. Teraz vy idete do Google, napíšete Aternos a prihlásite sa. No, vy idete iba tak, že šipku, máme stredovací a ukážem, jak sa prihlásiť. No, vy si spomniete tu. Vy tam napíšete, že všetci napíšete, to je ma. Vy sa prihlásiť. Vám dokáže server Miner potom. Tu musíte vidieť od Miner potom. No, za chvíľu počkáte, keď vám mi to načíta. Potom budete tak, že zapnete server. Aj, nechodí, si zapnete server. Tu je IP, hlavne, že je to vidíme. Je to na 1.20.1 Forge. Musíte dať do komentárov váš, no jak sa chcete volať. A uvidíme sa v Minecrafte. No, vy teraz urobíte tak, že idete hrať na celý hráč. Idete na to. Tu si napíšete tu IP, chcete sa pripojiť. Čakajte chvíľu. Tak, keď toto vám ukáže, tak ešte raz. Dáte si robiť. Asi vás som sekne. A to chvíľu bude trvať. Ja to urobím stream. No, už sme tu, vidíte. No, už sme tu, vidíte. Že teraz vám to bude keby sekať. 15 minút a potom už sa tak nebude sekať. Vlastne ten Minecraft. Lebo ten Minecraft tak nastavený, že ste pri prvých 15 minút sa bude sekať. A potom sa už vôbec nebude sekať. No, bude sa sekať. Ale keď vidíte, ja mám 1 FPS teraz. Ale za 15 minút budem mať 15. A 20. Je to rozdiel. Teraz sa vám to chvíľu bude tak lagovať. Ale to aj mne sa tak laguje. No, vy budete presne na spawne. Toto teleportu, tu je výborná mapka. Ja tu použijem gamepointy, ale ja mám operátora, ja sa môžem teleportovať. A ja teraz sa chcem teleportovať, lebo tu mám ukázať rýchlo spawn. Spawn okolo, tak budeme opravovať, keď tu budete viac. Vy. No dobre, tento domček to nie je dom, ale proste tento obchod, ktorý nie je dokončený a vyhodíme. No, ale podmienka taká spawn, no za spawnom, napríklad keď vy ste tu, tak vy musíte byť aspoň tu v okolí. Nemôžete byť napríklad, že tu domček. Už hneď byť vás zabanoval som ja. No, a kvôli tomu proste si urobte taký akýby okruh lietadlom na spawne a proste za ten okruh môžete ísť.
Môj dom je proste 300 metrov. Kde sa pojím teraz tu, no 700 metrov. I my sme už boli ventu. Ego sa tak vystrtilo.